Tak takto to vyzeralo na školách presne pred rokom. Kopec spevu, zábavy, recitácia, darčeky, vystrašení škôlkári, rodičia. A toto je realita dnešných dní na školách. Prázdne triedy, žiadne deti spev, len sem tam zamaskovaní rodičia. Podľa nariadenia ministerstva majú rodičia možnosť prihlásiť deti online prihláškou, elektronickou prihláškou, ktorú mohli odosielať a môžu tak urobiť až do konca apríla. A tí, ktorí nemajú takúto možnosť, tak môžu prísť osobne, samozrejme pri dodržaní všetkých prísnych opatrení. Tento rok rodičia teda absolvujú zápis vyplnením elektronického dotazníka doma a tí, ktorí nemajú túto možnosť, prídu bez detí s vlastným perom vyplniť formulár osobne do školy. Školám to ale spôsobuje problémy, pretože svojho budúceho žiaka ani nevidia a musia zaspoliehať len na údaje, ktoré im poskytol rodič. No bohužiaľ, budeme musieť vlastne prijať deti a po prípade nejaké problémy, ktoré sa vyskytnú, budeme riešiť potom, keď začneme, dúfajme, že začneme nový školský rok, takže budeme riešiť potom formou odkladov dodatočných, ale myslím si, že rodičia, ktorí vidia, že deti majú ich problémy, tak riešia odklad už vlastne povinnej školskej dochádzky už teraz. A takto hneď rodičia spravili v jednom prípade na cirkevnej základnej škole a v piatich prípadoch v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. Horšie to bolo ale s deťmi, ktoré sa tešili do veľkej školy. Bol sklamaný, že nemohol prísť so mnou, ale strašne sa teší do školy, pretože je teraz, ako tento vírus je doma, tak je sklamaný, že sa do školky ani nechodí, no ale do prvej triedy sa určite teší. Dieťa bolo sklamané, že nemôže prísť, že nemôže vidieť priestor školy, ktorú by chcela navštevovať a veľmi sa tešila a chcela ísť aj dneska so mnou, ale keďže to situácia nevyžaduje, tak nemohla prísť, takže veľké sklamanie na strane céry. Môj synček už na jednom zápise bol minulý rok, keďže to všetko absolvovalo, vie, ako to predbieha, keďže mal odklad, tak vlastne teraz kvôli tejto situácii som prišla len ja, takže už sa len teší na september. Drvivá väčšina rodičov absolvovala zápis z domu cez elektronický formulár. V základnej škole Andreja Kmeťa v Žarnovici sa online zapísalo 15 prvákov a 5 rodičia prišli osobne. V budúcom školskom roku teda otvoria jednu prvú triedu. V základnej škole na ulici Fraňa Kráľa elektronicky prihlásili rodičia 44 prvákov a osobne do školy prišli zapísať 7. Od septembra by teda mali otvoriť 3 prvé triedy. No a malí prváčikovia sa nemusia obávať, že teraz prišli o drobné darčeky zo zápisu od sponzorov. Pani učiteľky sľubujú, že si ich nájdu hneď v prvý deň, keď nastúpia do školy.